Ahojte, tu je znova Beky a mám tu pre vás ďalšie video s mojimi novými obrázkami na diamantové maľovanie. Ešte som ich neotvorila, chcem si ich otvoriť spolu s vami a teda uvidíte aj moju prvú reakciu, teda či som spokojná, nie som spokojná. Všetky tri sú z AliExpressu, plus mi ešte došli takéto papieriky na tie obrázky, keď stiahnete tú fóliu priesvitnú, aby ste to tým zakryli, čo ešte nemáte hotové. To už som otvorila, lebo už som to použila na tento môj krásny ružový obraz. Mám zatiaľ len jednu časť, takú 1/4. Pozrite, aké to je krásne. A vidíte, tu už som nalepila tie papieriky, takže to mám na to. Tak poďme na to. Ideme. Som veľmi zvedavá a tu máme prvé. Veľmi sa na to teším. Dúfam, že ma to tak nesklame ako v predošlom videu tie krajinky, tie sa mi až tak veľmi nepáčili. Ale uvidíme teraz. Mali by to byť také jednoduchšie. Ale to smrdí. To bude to lepidlo takéto. Nie je to ono. Ale smrdí dobre to lepidlo. Sú to veľkosti 30x40. Áno, a bude to takáto vražedná kačička, alebo sliepočka, kuriatko. Áno, kuriatko, veľkonočné kuriatko, hej. Chcela som si objednať už také skôr obrázky, kde sú také väčšie časti rovnaké, také na oddych, lebo posledne, čo robím, tak sú strašne konfety. Konfety to znamená, že je to také... Veľa je tam rôznych farieb na jednom malom mieste. A je to teda akože zložitejšie. No tak poďme na to. Poďme sa na to pozrieť. Vyzerá to super. Akože s týmto som veľmi spokojná. Jaj, už sa teším na Veľkú noc. Keď natáčam toto video je 9. apríla. Takže zubidup. Dneska sme konečne dokončili jeden vonkajší záhon nový. Začíname tento rok so záhradkou, lebo už máme trošičku viac času na to. Keďže už máme väčšie, trojročného a dvojročného. Väčšie deti, tak už je to také, že vedia byť pri nás a vedia to tam s nami okopkávať. Takže dneska sme už zasadili prvú úrodu redkvičky. A toto kuriatko je strašne chutné. Ani by som nepovedala, že je to 24 farieb. Písmenka, čísla. Okrúhle. Jejda, na toto sa veľmi teším. To budem asi robiť po tej mojej rúžovej kráske. A tie farby. Nádherné. A zase to je v tých jednotlivých sáčikoch, ktoré môžem otvoriť, zatvoriť. A to je veľká pomoc, veľký šetrič času. Lebo nemusím to prestrihávať a presypávať si to zvlášť do tých zvlášť pohárikov. No super, teším sa. Áno, základný kit. A v tomto sú aj väčšie nadstavce. Doteraz mi to tam nechodilo, tie väčšie nadstavce. Dobre, super. Takže z tohto sa veľmi teším. Uvidíme, jak to bude vyzerať, keď sa to spraví. Dobre. Ďalšie je v podobnom štýle. A myslím, že to je hus. Áno, huska. A tie farby, ružová, oranžová, biela. No, tak toto je nádhera. To som tak rada, že tieto sa mi ľúbia, lebo tie predošlé, no neviem, či ich budem robiť, lebo predsa to diamantové maľovanie, to trvá tak dlho, kým spravíte jeden obrázok a neviem, či sa mi to chce, keď nie som z toho úplne tak nadšená. Takže máme tú húsku a to má 21 farieb, okolo 12 000 diamantikov, ale tak zasa, viete, máte tam kopec aj navyše, takže neviem presne, že koľko, aké to veľké množstvo, naozaj, ktoré potrebujeme. Pozrite na to. Aha, to je pecka, úplne sa mi to ľúbi. Milujem tieto hospodárske zvieratá.
Ja som taký dedinský typ. Aj keď som sa narodila v Petržalke a vlastne až v 30 rokoch som sa presťahovala na dedinu, ale tak ma mamina je z dediny a vyrastala som u babky na dedine cez prázdniny. Ale proste ja milujem tú prírodu. Akože mám rada mesta, obdivujem ľudí, že vedeli vybudovať niečo tak uchvatné, ako sú mesta s mrakodrapmi a podobne, ale ja som ten prírodný typ. Mesto nechám pre mestských. Takže sa aj teším z tejto krásnej húsky. Tie ruky. Uvidíme, jak to bude vyzerať okolo toho. No teším sa aj na toto. Nádhera. Chvála Bohu, že sa mi to ľúbi. 30x40, 21 farieb, okrúhle, čísielka, písmenka. Vyzerá to super. Farby tiež, tá rúžová. Aha, magenta. Aj táto je krásna. Aj oranžová. Ináč až pri tomto diamantovom malovaní som zistila, že mám naozaj rada oranžovú farbu. Doteraz som si myslela, že nemám rada oranžovú farbu, ale keď som sa tak uvedomila, tak ľúbi sa mi aj tá. A zase také tie znovu použiteľné sačiky. Teším sa, že nemusím to strihať a presypávať zvlášť do sačikov, keď náhodou sa mi už nezmestia do tých pohárikov. Tejto ružovej tu je najviac s touto oranžovou, no však toto všetko okolo. Paráda, teším sa. A zase základný kit. Je to od jedného toho predajcu na AliExpresse, takže je to také rovnaké.